Ahoj, ukážem vám, ako ľahké je používať ageLog Me. Takže vymeníme náplne. Denný krém. Nočný. A sérum, ktoré je zložené z 3 zložiek. Zatvoriť. Nové sérum. Áno, dali sme. Nová denná náplň. Áno, dali sme. Nočná, všetko sme dali. Takže dáme denný režim. Vsunieme len ruku. A ide nám sérum. Hotovo. Natrieme, použijeme. A potom nám tu píše, že hydratačný denný krém. Zase vsunieme ruku. Je to tak ľahké používať individuálnu starostlivosť presne pre mňa.